Polčák. Teoretická šance na titul vicemajstra, když Pagáč odstúpil, príde za nami. Takže uvidíme, či bude šanca, alebo nie. Sme pripravení veľmi dobre. Máme založenú novú prevodovku, takže časy budú určite rýchlejšie. A prvá rýchlostka je rýchla, na čo sa tešíme, a druhú poznáme takisto, takže tam trošku to rozbité by nemuselo byť, ale tak aj o tom je rali. Môžu ešte vyhrať titul v RRPčku zajtra, tak budem držať palce, ale favoritom je teda ešte aj Dušan. Druhé miesto v triede. Nie, nepočítal som s tým. A pre nás bolo podstatné dojsť a pre pozbieranie nejakých bodov do MRC a vyskúšať prevodovku, ktorá funguje perfektne. Tu musíme sa zosúladiť s prevodovkou, ešte ja sa musím zosúladiť, ale bude to dobré. Dušan Pagáč a Matúš Jaroš na Škode Fabia, takže číslo 74, Liptáci, tlieskajte Liptákom.